Ideme. Daj si tu ticho. Netreba. Posereme sa. To je jedno. Ja tu mám ticho. Ale kamo? Nech počuť venga. Kamo, otoca. Shazam, otoca. Jej. Mobil ma normálne počúva. Shazam. Vyjeb sa. Yes. A ideme na to. Hej, že ne? Dokým sa to na 2000 years later. Ešte sa to nenatýstalo po 20 rokoch. Borcovi spadol telefon. Ešte si počkáme. Warning. Nečítam, nevarujte ma, ja som boss, preto nemám veľký chobot. What? Ja som kráľ hororoviek, ja sa nebojím, akurát, že som sa dneska pošťal, jak sme to hrali. Mne trebalo aj strašne na vecko. A ja som sa zľakol tej príšery, uvidíte, nebudem vám všetko spoilerovať. OK, hodiny, klasické, aj my také máme. Proste, kuchyna, Kopu pliesní. Zima je. Zimička na moje vajíčka. S kým? No nič, ja si tam ležím, vyvaľujem sa s Majom. Nudím. Budík, idem ho roztrieskať. Je mi to v piči. Ja viem, čo tu mám robiť. Taký telefon mi tu prišiel. Telefon, saxofon, DJ, buflon. WTF? Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. To hovoril ten smiešný Pepe. Kde máme ísť teraz? Ja už si to nepamätám. Pizza. Ja chcem papať pizzu. No, moja. Jej. Ale ja nemám pizzu. Dostal som Avart, Konkosacek 3. Ja nie. Volám sa v realite Konkosacek 3 ako v tom Robloxe, ale dal som si Vengo. Tu musíme ísť. Ti povie. Jasné. We will rock you. Dávaj. And think we will rock you. We will rock you. Když máš hlad a nemáš Máš co rád žrát. vývar škrtka, musíš si dát. Vývar škrtka. To už by stačilo. Joby. Je 8 hodín 52 minút. Včera sme dneska sme mali 7 hodín. Akože kde máme ísť? Aha, ja viem to. A zrazu úplne na druhú stranu, ne? A ne, kde máme ísť? A tie poistky, to si pamätám, či? Hej, tu. Tu bude tá sexy teta, čo? Nič. Ubehli 30 minút. To sa nedá. Hodíme. Bežíme. Ja tu zacahnem. A kde tu ja nemám? Lebo som rýchlejší. Vengo, hovorím, mám 15. Strecha. Je 7 hodín. Ja tu zrazu. Je 7 hodín. Ahoj, teta. Ahoj, sexy čaja. Čo si na balkóne? Čo? Nič, ľudia. Nič sa nestalo, ste nevideli, okej? Čaja. Na balkóne. Na mňa som sa pozerala. Písnem vám Robux. Nič nerozprávajte. Čo? A čo mne nie? Ty si zlý. Čo? Nie, A ty si zlý. Ty si môj dobrý kamoš. Ja idem gambliť, nie je to jedno, a čo? Ideme za pánom. Kamo, ty kde ideš? Do mamky. What? Pomáhame si navzájem. A to je scary. Ani ne. Ešte len príde scary vecička. Už sa teším. Pani tetička. Za chvíľu. Som čarovný. Kakáme na záchode s
Sme čarovné. Okej, to je už trápne, myslím. Chodíme. Sme čarovné. Ja tu mám kladivo. Máš ešte raz pieskať telefón. Hlavička nastav ju. Majo, zik do hlavy. Keby si máš to, mám pripravené kladívko ľudia. No a ideme tu. Hej, tu treba. Ideme zapnúť to peníčko, bo je živno, kúkajte. A pekný výhľad. A ideme spať. Ľudia. Ale príde tu teta, teta. Ešte nehovor. Ale ja sa bojím kus. Aha, my musíme ísť tam, nie? Ja som hladný, tak si... Aha, ne, musíme zahasiť, jaj. No. A to sa nám bude sa dať čo diať 100%, nie? Možno, ja neviem. No. Nedohrali sme to do konca. Dobre, spíme. Čak šazam! Dobre, idú docela rýchlo hodiny. Asi tak, bro. 55, 11:55. To je pri obed. To je súčasné. 3 ráno. Mám tu, musím asi zavrieť oči. Hodinky tam pekne idú. Movie. What is this? Chcem zavrieť očka. Sleep. Ja mám spánkovú paralýzu asi. Musíme zatvárať oči. Áno. Ak som to správne pochopil. Aby neurobila teta jumpscare. Aká teta? Teta Zuzana. Povieme, že Zuzana Čaputová teta! Ja chcem zavrieť oko. Povieme, že Zuzana Čaputová. Ale ja chcem zavrieť oko. To bude teta, Zuzana Čaputová. ktorá straší v našej dedinke. Nie. Ale vážne, Čaputová. nejaká teta straší v našej dedinke. Nie, Zuzana Čaputová príde. Však Duríska. Je to fakt? Bimabom! Tie hodinky idú tak rýchlo. No, ja som... Bro sa nekúka radšej na telefón. Ja sa odvážim. Nechcem blinknúť. Tie hodiny idú jak šalené. Ja skúšam zlomiť ten kľúč. Nelám. Ticho. Čekaj. Vieš sa, pozri na to. Close your eyes. Kamo! To bolo? Je tak, kde si, ja sa ti nebojím, aj keď som sa posral tam. Ja teta ti dala poriadny jumpscare. Dala mi pusu. Chcela mi dať. Pusu malý. Ale ja som sa nedal. Tam je už. Tu je vo dverách. Zavriem očko a bude tu jasné, ne? Či? Ona sa pomaly blíži. Pomaly sa blíži. Kúkaj, už bude blíži. Jak som sa zľakol. Tam je teta suseda. Ja vidím. Ty nerob. Topi, kamo! Ja tu zatváram oči. Ja sa doseriem. Ona je tu. Ona je vedľa mojej postele. Kúka? Nie, nerob zle, teta. Topi! Toto je moja prvá hororovka na tomto kanáli. Budem opakovať. Možno natočíme aj popy. Nie, to nie je ani horor. Bra. Kúšťok. Zeši. Co Ani to? ťa nevidno. Aha. Ja zaviem očko, ty. Ty a ty pôjdeš pinkať. Ruská suka, vypadni z môjho domu, ty štepka. Čo je? Zavriem oko, haha. Close your eyes. Tako. Mne to samo zatvára oči. Nie. Opa. Budík. Prežili sme prvý deň. Daj na to. High five. Zik. Co mi píšeš? Boss. Mne píše nejaký boss.
On sa volá Boss. Absolútne som nestihol Aha, musíme do ledničky. Spávať. Tu není nič. Teta, Zuzana Čaputová nám všetko vyžrala. Štetka nám to požrala. Kde máme ísť? Zuzana Čaputová nám to požrala. A nie, Zuzana je dobrá teta. Akože, ja viem, že máme ísť tam. Super. A ja som išiel na druhú stranu, presne. Ďakujem. 8,52. Ja som pre tebou. To nevadí, aj tak sa oplatí. Ja kliknem, aha. To je čo bolo? Ja kliknem, aha. Kámo, no nic, malé deti. Dúfam, že máte niečo dobrého. Papaničku, aj pitičku, keď tak dobrú chuť. Klik. Oslepilo ma to plus. Dostal som flashbang, jak mi moja frajerka ukáže cesky. Čo? Hej. Ma to oslepilo. 7:21, pohodová hudbička. Ja si idem za gemu, nie je to jedno. Co jako? Tu je sexy čaja. Pôjdem. Nie je Sexy čaja. Ty rob questy a nie za sexy čajo. Tak quest bola ísť za sexy čaj. Na balkóne si stála a na mňa sa pozerala. Kto ide za mnou? A z okna spadla. Kto ide? Počkaj. Robíme spolu sexogram. Protože mi pás papala sama. Ešte iný. Ok, ideme tam. Flashbangy! Nechaj ma tam. Ja ťa pretiahnem. Opa, trochu som zahasil. Do prdele. Do pipíska. Zase je tu naša sexy čaja. Servus, ja to nechcem, lebo si hnusná. 7:31. 7:31. Trvalo nám pár minút. Ani ne. Kámo, ani ne 5 A minút. zase tu bude teta. Nebude. A to bude ešte viac scary. Scary paplon. Akože je to scary, ja by som nechcel byť v takom dome. Čo mám zrobiť? Ísť vypnúť? Ne. Čo? Ahoj. Zapnúť. Aby nám nebolo zimno. Jakú klímu? Od klíma. To je radiátor. Tá box. Čo ideme robiť, akože? Bro, ja to nebudem robiť. Vyvaľujem sa tam. Bro, ja to nebudem robiť. Keľo hodín. Už bude 12, ne? Hej. 12:05. A to... To je strašidelný čas. Celkom. A o 3:00 ráno bude zatmenie na moje narodky. Kámo, ľudia, natočím vám zatmenie, keď to nebudete vidieť. Aj vy, českí bratia, natočím vám zatmení slunce. Ja mám českých bratrancov. A viete čo? Natočím vám zatmení slunce, jo? No nič. A možná vás Vengo pozve i na moju party. Tut. OK, už je to kus scary. Už je to fakt scary. Kušťok, bratranec. Is my scary. Scary me fun. Poď, kde si ty? Šazam, nerob mi zle. Šazam? Otoč sa. Otoč sa. Yes. Zavrieme očko, aj keď Otoč sa. tie hodinky idú tak bardzo rýchlo, ne? Kde je teta? Ja ju ani nevidím. Aha, už ju vidím. Kámo! Ja sa zláknem, ale potom sa hneď zasmejem. Ja som divný. Už som to od teba sa nakazil.
Vengo choroba. A divný. Vy to nedostanete, ale... A keď chcete, no tak príďte za mnou. ale ste dostali... Kupi, kamo, už ma neser, ty. Jatka. Jessie. Jesse. Budeme ju volať teta Jessie. No. A co? Ja som zavrel. Aha, ja som zavrel oko. Ceši. Teta Zuzka. Dopi Jessie. Nerob zle. Teta Jessie, nerob. Dele! Ty si sa líbol? Ne. Jessie. Tam je. Zavriem očko. Očko, zavri oko, dopi, kamo. Zavri očko, ja sa ne... Dopi, kamo! Ja to nedám, ale dám. Dele! Zasake to. No ani nekúka na displej, lebo sa bojí. No, Prepáč, Čau, mami. Som to naša. Čau. Ľudia, sme v nejakej divnej miestnosti, kde sú hodiny. Takže ľudia, toto asi si rozdelíme na viac častí, alebo toto bolo z dnešného videa všetko na hod like a odber, myslím si, že si to zaslúži. A proste daj like. Tak čau!